poslednom zápase sezóny išlo našim futbalistom od Slnečných Jazier naozaj o veľa. V dueli s Hamuliakovom na domácej pôde vedeli, že jeden jediný bod by znamenal zisk ligového primátu a samozrejme automatický postup do 5. najvyššej futbalovej súťaže pod Tatrami. Ale ako býva zvykom, posledný krok je vždy najťažší. Po nervy drásajúcich 90 minútach, kedy trpli všetci prítomní diváci v Národnom tréningovom centre, spoločne s redakciou Seneckej televízie uhrali hráči MŠK Senec nerozhodný výsledok 2-2, vďaka ktorému sa vysnívaný majstrovský titul stal realitou. Vyhrali sme ligu, bola to tvrdá drina, keď boli ťažšie a ľahšie zápasy, ale fakt je to neskutočný pocit a čaká nás ťažká noc a treba to určite osláviť. Tvoje prvé pocity a možné hodnotenie sezóny po tomto zápase? Určite taká dosť veľká úľava. Od prvého zápasu sme boli tak pod stresom, že musíme každý zápas a hlavne teraz po tých dvoch jarných kolách, čo sme prehrali vo Vajnoroch a Devinskej, tak už sme len kvázi, keď sme chceli postúpiť, museli vyhrávať všetko, tak také starosti trošku navyše, ale už to je konečne za nami. Super pocity. Najlepšie, síce som postupoval viackrát, ale toto je zase taký iný pocit, lebo už v tomto veku o to viac si to užijeme do rána jednoznačne. Na záver patrí našim bojovníkom zo zelených trávnikov jedna obrovská pochvala za celosezónnu drinu a obetavosť. Ako sa hovorí, keď ju miluješ, nie je čo riešiť. A opäť raz sa ukázalo, že najslávnejšiu loptovú hru nikdy neoklameš. Chlapci, gratulujeme a ďakujeme.